Deti zo základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici pozvali vo štvrtok po obede do kultúrneho domu svojich rodičov, ale hlavne svoje mami. Pripravili pre nich vyše hodinový program pod názvom Ľúbim moju mamičku. Každá trieda spolu s pani učiteľkami si niečo pripravili a tak Damiana Katka, ktorí to celé moderovali, mali čo robiť, aby si ustriehli všetky čísla. Zastúpené boli všetky žánre, od divadielok cez hry na hudobné nástroje, spev a tanec. A tanec snáď v každej podobe. Ak vás táto akcia zaujala, zostrihu si ju neskôr môžete pozrieť v našej televízii v rubrike Nekomentované.